Maroš Kramer všetkých šokoval, keď sa práve on ukrýval pod maskou leva v show Zlatá maska. Vypadol síce hneď ako druhý, ale nesmúti. Sex je náš, delá to ze mne i tobie. Otče náš, tej by odříkej až hrobie. Takto všetkých ohúrila maska leva ostatnú nedeľu. Ešte viac všetkých prekvapilo, že sa pod ňou skrýval Maroš Kramár. Maroš je známy u nás, ale aj u susedov v Čechách. A práve relácia, ktorú tam moderuje, ho inšpirovala k tomu, aby si kúpil vlastný katamarán. Mám ho teraz na jazere a práve sme včera s mojím synom, aj s jedným, aj s Markom, aj s Timurom, potom sme vlastne chytali ten vietor do plachiet a je to bomba. Celé leto, ale aj aktuálne rekordné septembrové teploty si sympatický herec užíva jednoducho doma. Mne sa nechce ísť nikam, lebo mne je tam najlepšie. A veru, na čo by aj kam chodil? A keď mám to šťastie, že nemusím ísť niekde medzi veľa ľudí na nejaké pláže, na Zlaté piesky alebo niekde, a že to mám rovno doma, no na čo by som niekam chodil? A keďže Maroš je vodný živel a jeho deti idú v jeho šľapajách, dom pri jazere bol evidentne najlepšou voľbou. Tam mám ten paddleboard, mám tam kajak, mám tam ten windsurfing, tam mám, ja milujem vodné športy, mám tam toho psíka mojho, môžem chodiť venčiť na bicykel. Ja nepotrebujem ísť nikam. Ja ak pôjdem, tak zime, aj to rozmýšľam, či vôbec pôjde. Erika Barkolová, televízia Joj.